Ahojte kamaráti. No, všimnite si, keď začínate tento event, tak tuto máte násobky x2, x2, x2. Vám dá dvojnásobok týchto mincí a dáva to raz za deň. Takže predpokladám, že po polnoci sa to vynuluje a dá to zase. Ako správne hrať vlastne túto hru? Tak hrá sa tak, že vidíte, tuto mám 230 a teraz zapnem. No a dá mi prvý tento zelený. Takže hľadám najbližší, ktorý mám. Nemám, nechám tak. Musím dať ešte raz. Teraz sa troška so mňou hrá, ale pozrite sa, čo spravím. Vždy to párujem, vždy to vyhadzujem. Prečo? Pozrite sa. Dostanem sa na koniec a toto je veľmi dôležité. Bez toho, aby som ťahal ďalšie a míňal si, tým pádom mám väčšiu pravdepodobnosť, viacej spravíte týchto úloh, ak hrám ďalej. Čiže ja neviem, napríklad vyberem si, rozmýšľam tento modrý, tak aby sa mi dal prekryť vždy na striedačku. Toto tu s takýmto, ktorý to nemá, a opačne. Aby mi ho vypárovalo. Vidíte? Zase mi dal tento diamant alebo kryštál. A zase hľadám nejaký ďalší, ktorý tak môžem pekne vypárovať. A zase mi dalo tento kryštálik. Vôbec nemusím z tohto tu brať. Proste točím, ako je to neskutočne ľahké, keď viete ako. No a to by bolo vlastne všetko k tejto hre, aby to video nebolo moc dlhé. No a posledných 7 takýchto políčok už neťahám a dám vlastne resetovať jedenkrát. Zadarmo mi to spraví. A zahrám ešte druhýkrát to isté, ale nezabúdajte pomedzi ešte si vyzdvihnúť tieto odmeny, keď sa vám to rozsvietí na zeleno. Lebo hráte a zelené a zbytočne to tratíte. Takže to je všetko. Čaute.